Hrať, poď. Začína už prvý. Čakaj, ešte takto tu. Dobre, aj tam. Mám tu takéto. To určite nebude ono. No tak není, ani. Tak ja skúsim ísť troška ďalej. Halo, a Viktora, keď náhodou uhádnem, tak to není moja chyba. Skúsim vedľa seba. Prosím, nech to nebude. Čože? Viktora, ale ja som to fakt nevedela. Ja som to fakt nevedela. To čo sa stalo No, obidve som. Čo sa stalo? Tak toto skúsme, žabku a toto. Nie. Snímačík. A tu niekde určite bude, tu som videla. Čakaj. Dobre, tak si vyber nejaké. To určite nebude. Bože. Nevadí, Viktor. Panda. Panda. To je opička. Žirafa. No, ty kokso, ja už viem. Neviem. Tú líšku, daj tú líšku. No, tak už nevadí. Ako za toto. Čakaj. Super, tak Viktor vyhral. Ešte ideš. Čo vyhral? Žirafka? No, to nevadí, pupík. Super. Dobre, idem ja. Halo, ty tu nebudeš takto prehľadávať more. Morča! Ukáž koníka na obrazovku. Koníka? Dobre, koníka. Tohto sajka. Tak ja si vyberám prasa. A toto. To je štielka. Krab. Ja to nechcem. No tak to daj naspäť. Čom tu je? No tak už nie, poď. Idem ja. Morča, ja ťa vidím. No tak dobre, už jedeláš. Jedeláš. Lion. A teraz už viem. Neviem. Tu nebola? Toto a tento kryt. Nie. Tuto, na, idem ja. Tak, toto. Ovečka. To. Bože. A napríklad tu daj. Nie. To jak si uhadol, Viktor, ty vyhrávaš úplne. Lebo... Máš veľa kariet, ja mám iba 4. Žaba. Ukáž. No tak nie, tak idem ja. Tak dajme toto, opička. Ty kokos. Ty kokulio. Gumi. Idem ja, ty ide... Milióny ciest, sloboda, zachovať. A mám 6 párov. Idem ja. Hej, idem ja, kamoško. Viktor, kamoško, ja idem. Ja idem, bože môj. Keď som uhadla, tak idem ja ešte. Vyhrávaš. Ty vyhrávaš, lebo máš veľa. Ja som to niekde videl. Ešte idem. To viem, kde. Tu? Neviem. Ja poviem. Ty čo tam toto žáš? Ty kokos, už vyber, ty prasa. Viktor, ty prestaň, už si vybral toto, tak nie. Si hložná. Ty nebudeš podvádzať, panda. Tak teraz dajme toto. A tučňak. Tak ideme, poď, ideš. Poď.
Počkaj, ešte tu mám nejaké. Zachová tvoju táľ. Dobre, ja. Panda, dáme tu. Pláša. Ešte pláša. Žaba. Hráme Texasom. Hento smer. Počkaj, aj mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja mám tiež 10. Žaba. Počkaj, dajme to už bližšie pre sebe, to, ktoré je ďalej. Bože. Skúsim to toto. Takže čo ja viem, hoci čo. Vyber niečo, napríklad toto. Tak čo ja viem, tak hľadaj, Bože. No, vyhral si. Dobre, vieš ešte. Prečo má toto? Ty ja nepodvádzaj. Prehráš. Ty už si to otočil, tak si to otočil, Viktor. Ty jo. To som už ukázal. To vieš, kam bolo. To viem, kam bolo. Tak, vieš. Ja idem, ja. Ty to takto dáva. Ty milovať. Možno. Čielka. Super. Neviem, kde to je, ty mrochta. Mrochta. Krasa. Ideme ešte. Ty čo vykrikuješ? Bilemox. Ja viem, kde to je. Stal sa ze mne závislak, závislak. Ešte idem. No, Daj toto, skúsaj toto. to nebude. Určite. Tak Ty si prepáč. možná. Toto. Tak. A teraz si to spočítaj. Ty ich určite máš veľa. Fuj, to čo to mám za vlas?